Možno si myslíte, že náš život sa točí iba okolo bajkovania, čiže okolo vecí ako je táto. Alebo prípadne táto. Prípadne takéto niečo. Alebo dokonca takéto niečo. Pravda je však taká, že sme úplne dvaja normálni ľudia, ktorí majú rôzne povinnosti, záľuby, majú rodinu, prácu, takže máme kopu rôznych vecí, čo robíme, nebajkujeme, takže robíme aj veci, ako sa napríklad takéto. Prípadne veci, ako sú takéto. Ale aj takéto. Fred, čistý Fred, pozri sa. A ešte spústa iných vecí, koničkov a povinností, ktoré nás bavia, zaujímajú, alebo ich skrátka musíme, alebo chceme robiť. Čo vám v tomto videu chceme vlastne povedať a vlastne aký je odkaz tohto videa alebo týchto videí, ktoré budeme točiť, tak je vlastne ten, že človek je bohatý tým, čo má, tým, čo zažíva, niekoľko má peňazí, akú má kariéru. V podstate my sme doteraz žili tiež nudný život, stále pred televízorom. Kým nás nespojil bicykel, kým sme sa dali proste dokopy z eukou, pomohlo nám to veľmi v krízach. Teraz proste chodíme, užívame si, nie je to len bicykel, je to turistika, je to proste hory. Robíme si radosť a sme šťastní, a tak by to malo byť. A chceli by sme, aby aj niektorí z vás, alebo teda čím viac z vás, zmenilo takto svoj život a viedlo ho k lepšiemu, k pozitívnejšiemu, aby proste sa nenaháňali stále za tým mamonom a proste, aby zistili, že najdrahšie na tomto svete je čas. Čas, ktorý venujeme tomu druhému, čas, ktorý venujeme deťom, čas, ktorý venujeme sebe. Takže asi v takomto duchu sa budú niesť tieto videá. Najčastejšie sú otázky, prečo toto všetko robíme vlastne, prečo som založil stránku Bike Maniaci, či už webovú, či facebookovú. Môžem povedať, že založil som to preto, že vlastne ma to strašne baví, všetky tieto veci okolo a chcel som ukázať, ako môže mať tento šport pozitívny vplyv na človeka, na spolužitie ľudí, proste na spoločnosť. Čo z toho mám? Nemám z toho nič, ani my z toho vlastne nič nemáme finančné, ani hmotné, máme z toho duševné dobré pocity. My sme možno niekomu pomohli, niekoho sme namotivovali, niekomu sme zmenili život. Možno nie, možno áno. Či sa nám to oplatí? Oplatí. Keď iba jednomu človeku sme pomohli, tak sa to oplatí. Pretože keď sa niekto zmení svet, musí začať u seba. A keď sa niekto niečo zmení, tak musí zmeniť od jednej osoby. Keď jedného ovplyvníme, tak on začne napríklad jazdiť, uvedomí si, že sú iné hodnoty. Teraz z jeho okolí si to môže zo 100 ľudí všimnúť jeden a už sú dvaja. Takže toto sa takto nabaluje, takto funguje zmena v živote. Takže nie každá zmena je zlá, môže byť aj dobrá zmena. Takže v takomto duchu sa budú niesť tieto videá. Ukážeme vám, že sa dá žiť plnohodnotný, veselý život, lebo nám sa stáva kopu prostostí hadí, na ktorých sa dosmejeme denne. Takže niečo z toho natočíme, budeme robiť nejaké súhrné videá, môžeme to nazvať vlogy, ale neviem, či mám právo to takto nazvať, pretože som amatér začiatočník. Stále sa učím a ostatné, že nás to baví, tak uvidíme.
ako to bude fungovať ďalej, tak subscribeujte náš YouTube channel, pozerajte Facebookovú stránku, webovú stránku. Tešíme sa na vás na jesennú stretávku, na pojazd. Tam určite dúfam, že čo najviac vás príde aj v ďalšie a boli by sme radi teda. Tam natočíme nejaké videá. A toľko asi k úvodnému dielu našich vlogov, takže majte pekný deň, lebo čas letí strašne rýchlo, život letí strašne rýchlo, takže si ho treba užívať.